Čaute, moje meno je Matúš Medessens a ja vás vítam v novom parfémovom videu. V tomto videu som si pre vás pripravil 8 najviac kreatívnych parfémov, najviac unikátnych. Poďme na to. 8. miesto je hardcore parfém. Ak si hardcore týpek, ktorý má rád odlišné veci od všetkého ostatného, tak toto je pre teba. A je to Gucci Guilty Absolute. A tento parfém naozaj to je niečo unikátne a od Gucci veľmi odvážny krok. Je to suchá koža, ale koža taká, že naozaj masívna koža s podtónom s vetiverom a jemne aj trošku nejaké drevité tóny sú v tom. A veľa ľudí tento parfém opisuje, že im vonia ako stará detková garáž, alebo že kožené topánky nejaké staré, alebo najlepší opis tejto vône od mojej priateľky, frajerky, že to voní ako kožná mastička. Veľa ľuďom ten parfém fakt niečo pripomína a to je podľa mňa veľmi dobré, lebo parfém by mal pripomínať vždy nejakú vôňu, nejakú spomienku, ale podľa mňa tento parfém je naozaj veľmi kvalitná, suchá koža s vetiverom a drevom. A myslím si, že tento parfém bude čoskoro aj discontinued, čiže bude zrušený, Gucci ho zruší a veľmi dobre, keď ho budeš mať vo svojej zbierke, lebo bude mať určite aj svoju cenu, ak ho zrušia, cena bude rásť, čiže 8. miesto Gucci Guilty Absolute. 7. miesto je moja obľúbená škorica, milujem škoricu a tento parfém je veľmi unikátny. Škorica, klinčeky, santalové drevo, kostým National Homme a tento parfém je taliansky dizajner a ak sleduješ Jeremyho, len dám pripomienku, že si všimol konečne tento parfém, aký je dobrý, ale asi 3-krát už povedal, že to je španielská značka, ale je to talianská značka. Kostým National Homme je talianská dizajnerská značka. Tento parfém je veľmi unikátny, nakoľko škorica a klinčeky sú veľmi dominantné a sú trošku také piercingové, ostré, ale tým santalovým drevom to krásne všetko odľahčí a ten parfém má aj v sebe trošku takú sviežu vec a myslím si, že sa dá nosiť aj na jar alebo na nejaký letný večer, keď už není také teplo. Naozaj na dizajnéra veľmi dobrá vec, kostým National Homme a performance, čiže výdrž a sila toho parfému je tiež dokonalá, celý deň bude cítiť na tvojej koži. A myslím si, že to je unikátny parfém. Mám ho veľmi rád. Málo ľudí ho pozná. Včera som dával aj na Instagrame anketu, že koľko ľudí tento parfém pozná a viac ako 65% ľudí odpovedalo, že ho nepoznajú. Mal by si to určite vyskúšať. Veľmi unikátna škorica s klinčekmi a santalovým drevom. Kostým National Homme. 6. miesto, to je parfém, ktorý ťa prenesie do dažďového pralesa. Totálna zeleň, bambusové stromy, naozaj, ešte si predstavím, jak tam aj prší celý deň, úplne pecka. A je to parfém od značky Zoologist a volá sa to Panda. Pozri aj na tú farbu, aká je zelená, naozaj tento parfém je totálne unikátny. Inak Zoologist robí parfémy, napodobňuje vlastne prostredie, kde zviera žije a každý parfém sa volá podľa iného zvieraťa. Toto je panda, čiže snažil sa napodobniť prostredie, kde žije naozaj panda. Výdrž parfému je totálne dobrá, vydrží celý deň, jeden z najsilnejších parfémov, ktorý mám vo svojej zbierke. Vôňa inak začiatok je veľmi ovocný, zelené jablko je v nej veľmi cítiť a po chvíľke sa tam pridáva trošku animálna civetka, trošku osmantusu. Od chalanov dostávam na tento parfém komplimenty, že sa im naozaj tá vôňa veľmi páči. Opisovali ju ako sviežu vôňu, naozaj veľmi príjemnú, ale ženy. Už sa mi asi 2-krát stalo, naozaj prisahám, 2-krát rozdielne ženy, vôbec sa ani nejak o tom nebavili, proste z fleku povedali, že čím som navoňaný, že strašný smrad, že to voní ako na komáre sprej repelent. Že voním ako repelentom potretý, nastriekaný. To je zase ten níž, akože není to nič zlé, hej, neberte to, že teraz ten parfém vôbec nebudem nosiť, alebo ten parfém je zlý, to vôbec nie. Ten parfém je unikátny. A tým, že ten parfém je unikátny, niektorým ľuďom sa naozaj veľmi páči a niektorí ľudia zase povedia, že to asi smrdí, alebo že im to není nejaké fakt príjemné. To je níž. 180 eurový repelent. Wow, ale ten začiatok tej vône, to je
tak dobré, tak ovocné, to zelené jablko naozaj, to je bomba. Toto je naozaj bomba. Zoologist Panda, wow, na jar to budem nosiť mega. Na 5. mieste máme dizajnéra a je to citrónový koláč na vrchu so šľahačkou Allure Homme Edition Blanche a musím povedať, že toto je niche kvalita. Toto je niche kvalita a od Chanelu jeden z najlepších parfémov na jar, na leto, naozaj exkluzivitka, veľmi kreatívna vôňa. Citrónový koláč s vanilkou na vrchu so šľahačkou a veľmi mi pripomína tento parfém vždy, keď chodím v Trnave do kaviárne, ktorá sa volá Bábovka. Majú tam domáce bábovky, úžasný sortiment, výber báboviek a ja si vždy dávam na jar a cez leto práve citrónovú bábovku a veľmi mi pripomína tá vôňa práve tú bábovku a vždy keď si to dám alebo keď to privoňam, trnavská bábovka, pecka. Veľmi unikátna vôňa, veľmi dobrá výdrž, odporúčam tiež vyskúšať určite, ak si ešte nevyskúšal. Chanel Allure Homme Edition Blanche. 8, 7, 6, 5, 4. Na 4. mieste omanský parfém, ktorý som ja ešte len nedávno objavil. Ja som veľmi hejtoval, nemal som rád všeobecne vôňu rúže. Vždy mi rúža pripomínala takú babkovskú vôňu, arómu, jak sa kedysi používali všetky kozmetické produkty. Doteraz nemám rád ani nejaké lacné mydlá, keď si ideš umyť ruky niekde v hoteli alebo v reštaurácii a je tam tá rúža, proste, to vôbec nemám rád. Ale odkedy som vyskúšal tento parfém, Amouage Lyric Man, tak naozaj musím povedať, že zmenil som názor na rúžu. Je to dokonalá mužská rúža, ktorej fakt dominuje limetka. Limetka je veľmi svieža a možno preto sa mi aj tá rúža páči, lebo toto je svieža rúža vhodná na jar aj na leto. Naozaj, keď bude vonku 30 stupňov, môžeš si to na seba v pohode dať. Veľmi elegantná, čistá vôňa, sofistikovaná. To je niečo magické, hodí sa mi to skvelo aj do práce. Podľa mňa toto, keď niekto ovonia, že takto voniaš, tak si povie, že wow, že naozaj veľmi dobré. Ten parfém má fakt šmrnc, má do seba niečo, je to podľa mňa mágia. A v parféme je ešte aj podtóne trošku kadidlo, ománske kadidlo, kde Amouage dáva skoro do každého parfému. Čiže rúža, limetka, ománske kadidlo, totálne dobrá kombinácia, celoročný parfém, ale jedna z jediných rúží, ktorá je mužná a môžeš ju nosiť aj na jar, aj v lete, keď je teplo. Amouage Lyric Man. 3. miesto. Ak máš rád teplo, ak máš rád pomaranče, ak máš rád Fantu, tento parfém je pre teba. Veľmi unikátny. Je veľká škoda, že už je discontinued, čiže už ho nekúpíš. Už sa teda nevyrába, ale dá sa ešte kúpiť, keď ho nájdeš, keď sa posnažíš. Je to Thierry Mugler a volá sa to Ultra Zest. A samotná farba tohto parfému to je fakt pomaranč, Fanta. Neskutočné. To povedal, že pomaranč bude fungovať z Mugler DNA. Je to naozaj pecka. Proste toto, jar, leto ešte viac. Paráda. Performance veľmi dobrá, komplimenty veľmi dobré, šťastný parfém pre každého chalana. Proste toto. Ty kokos, to je dobré. Fakt, na toto sa teším, keď to budem nosiť celú jar, celé leto. Mugler Ultra Zest. Ak ho niekde nájdeš, ani nerozmýšľaj, nedokúp. Neskutočné, unikátny, kreatívny parfém. Nechápem, prečo ho zrušili. U mňa toto je najlepší Mugler. Naozaj bezkonkurenčne najlepší Thierry Mugler Ultra Zest. 3. miesto. Na 2. mieste máme parfém z roku 2011. A tento parfém je stále veľmi moderný a je považovaný na svete za najviac kreatívny parfém, ktorý bol kedy vyrobený pre mužov. A je to od značky Dior. V tomto parféme je iris, čiže dominuje iris, kosatec, kakao a levandula. Tieto zložky tam najviac cítim.
Ale tento parfém je vlastne takýto unikátny kvôli tomu Irisu. Prvýkrát, jak sa nemýlim, bol použitý pre pánov, pre mužov parfém, kde je iris a kosatec. A tento parfém má taký lipstick vibe, čiže rúž, puder pre mužov. Z začiatku to každému došlo divné, ani sa nečudujem prečo, ale z tohto parfému sa stala moderná klasika, veľmi obľúbená po celom svete a naozaj ľudia to považujú za topku. A je to Dior Homme originál. Naozaj vonia to úžasne. Ja keď vždy ovoniam tento parfém, tak si predstavím nejakého chlapa, ktorý je naozaj dokonale upravený, oblečený, taký mestský štýl do mesta. Veľmi elegantná vôňa, tiež sofistikovaná. Inak Dior Homme línia, celá kolekcia je podľa mňa jedna z najlepších, ktorá kedy bola, aj bude u dizajnérov. Je to veľmi dobré. Ak si to v živote ešte nevyskúšal, tak ti to fakt moc odporúčam. Dior Homme je pre chalana, ktorý je dobre a pekne upravený, oblečený. Vôbec sa mi to nehodí, dávaj si na to pozor, ak nosíš mikiny alebo ak sa športovo obliekáš, tak ho radšej ani nenos, ale ak máš v šatníku nejaké sako, košelu, fakt nejaké pekné topánky, taká elegancia, môže to byť aj športová elegancia s teniskami napríklad. Dior Homme cez deň, veľmi dobrá, elegantná, nadčasová vec, kreatívna, odporúčam každému chalanovi vyskúšať. Určite aspoň raz v živote by každý mal mať tento parfém na sebe. Iris, kakao, levandula, Dior. Tak a máme tu víťaza najviac kreatívnych vôní. Je to dizajnér, trošku už starší dizajnér, ale mne veľmi dlho trvalo, kým som na túto vôňu vôbec prišiel. Minulý rok nejak som ju objavil, ale musím povedať, že táto vôňa je veľmi kreatívna, unikátna. Je to svieža vôňa, čistá, citrusová, kvetinová a unikátna je kvôli tomu, lebo v tejto vôni je citrón, ktorý sa volá yuzu. A je to japonský citrón, niečo medzi citrónom, limetkou a grapom. Je horký, ale je taký zestý, naozaj veľmi dobrý. L'Odyssey Pour Homme od značky Issey Miyake. A toto je veľmi dobrá vec. Voní to neskutočne sviežo, čisto, elegantne, proste kvetinovo. Predstav si, že cez letný horúci deň ráno sa zobudíš, vyjdeš niekam von, vidíš tam jazero a na jazere plávajú nejaké pekné biele kvety. Presne tak voní tento parfém. Kvetinovo, akvatický, citrónovo od yuzu, japonský citrón, ktorý je veľmi unikátny. A preto tento parfém je u mňa na prvom mieste, čo sa týka kreativity. Akurát čo by mohlo byť lepšie, tak je performance, ale už bol viackrát reformulovaný, ale vôbec mi to nevadí. Cez leto veľmi príjemne osvieží. Toto je moja letná zbraň, naozaj. Ak ho nepoznáš, tak určite si ho hneď objednaj. Doporučujem Blind Buy. Je veľmi lacný ten parfém, dostupný pre všetkých. L'Odyssey Pour Homme Issey Miyake. Najlepší, najviac kreatívny a unikátny parfém, čo sa týka z mojej kolekcie. A určite s ním budeš spokojný aj ty.